sme tu, neviem prečo tu není jediný tento, tu je akože normálne, ideme na to. Minecraft séria, budem natáčať všetci, hádam tak týždeň a pol, potom to skončí, ale bude to bomba. Nezabíjajme sa. Bomba, poďme na lodi, však poďme na lodičky. Nezabíjaj ma, ty tepoš, ja chuku skapem. Dajte sa. Pomoc, ja mám 2 srdiečka, pomoc. Ich to nie, ich so fuj. Nemá. Tak čau. Tak čau. Dobre, poďme. Ja vediem. Ideme za vami, idem za tebou, Dávid. Čakaj, tu máme navidovanú mapu. Čakaj, ako vedú. Ja len dúfam, že sa to nahralo. Delfín. Mohli by sme nájsť nejaké také pekné miesto, že? A postavíme si ja to dom do vidím, že skaly. dneska budeme hodinu chodiť, kým nájdeme nejaké dobré miesto. Ja by som to nevidel na prvý place, keby som chodil. Ja by som to videl tak, že mňa s Felixom by ste mali vyhodiť niekde vedľa nejakej skaly, kde sa dá naťažiť materiály. No inak. Nie, budeme chodiť naraz, hej? Vy budete hľadať veci a my s Felixom proste prídeme vo full dia. Isto, nie, žiadne speedrunovanie. Dávid. Ja by som to videl tak, že... Keď ideš na loďke, daj si F5, nech to tak cool vyzerá. Potom veľa vidíš. Ty mi hovoríš moje novinky. Wow, vidím. Prepáč. Tvoje oranžové vlasy. Ešte, že ťa mám. Korál, veľký. Si koráfy. Ja nemám čo korál. povedať. Kde by sme tam chceli bývať? Ja sa nemám. Na Ja by nejaké som si lúke, do hory rovinke. postavil. Nie, kde je hora a Hory. potom je hneď rovinka. No také niečo. Ja by som to tak postavil, že proste niečo, ako máš veľká lúka a dookola sú hory, alebo na nejakom Chlapci, asi nebudeme bývať, presne tu. Na tom ostrove. Tie korály. Podľa mňa najlepšie bolo, keď nájdeme nejaké miesto, kde sú všetky 4 biomy naraz, alebo proste také dačo, to bolo mega cool. Tie nové biomy, tie ružové a tie somariny. Ty si čo myslíš akože? Ja mám Všetky peko! 4. Čo? Všetky 4. Ja mám- Pučiť. Kde je Máme Filip? pučiť. Ja mám morskú horku! Ty si morský. Aha, tam je za nami Filip. Ja mám morskú... Ten Furio. Ja mám... Dajte mi papať. Ja mám morskú horku! Dobre, Filip. Ja mám morskú okurku! Kľud. Yes! Dobre, Filip. Jak mám ísť? Chceš povedať tak 5 krát. Ale morská... Ja mám Áno, morskú morská okurku! horka. Áno, morská. Chalani, máme problém. My nemáme jedlo. Ja mám... Smutné. Skladno. Samo, Nie. máš mi požičať, prosím Aha, ťa, lebo savana. ja potrebujem dohylovať. Čaute. Králici. Chalani, to je savana. David, čau. Savana. Ja som kokos krivý jak Čech Cloud. Ani raz som ho zatiaľ netrafil. Ja som fakt horší ako Čech. Ja som ani raz netrafil. Savana. Havana. Ich som prečo- Ani poďte si zobrať jedlo, kto chcete. Uhlie. Máte tu vypečeného králika. Uhlie, chlapci, A ja uhlie, prvý Ja na potrebujem seriáli. ešte kus, ešte jedno potrebujem. Tak si zober. Hoši, tu je diera, v diere je diera a vo vode je voda a v diere je voda. Poďte prosím za. Ty si Ježiš. Pál. Čakaj, jak... Toto bude ešte sranda. Yes. Hoši, čo vám ide do hotbaru skôr? Meč alebo krompáč? No, Pomoc. Čekera. Pomoc, ja sa Si topím. meč. Pomoc. Ja mám Môžete mi prvú povedať, že čekeru. kde ste vy pozadu akože? Lovím ryby. Ja som tu s Felixom. Chlapi, vidím to tak, že ideme bývať na tento levitujúci ostrov. Nie. Ale ja Mečom lovím ryby. Reálne toto je strašné tu. Bolo tu uhlie, to som vykopal, inak nie je nič. Ja som skapal teraz. To budem Ale ja taký. nechcem lietať. Bude to. Aha, uhlie. Naletel som ostrov. Potrebujem také. Kto je tu zakopaný? Potrebujem sa Stromo. vyhýbať Au, spadol som. Jaskyňa. tomu ver. Kuk. Tak to je jak cool. Poďte poď do tej jaskinky vedľa. Veľa uhlíku. Idem, len naťažím uhlík. Prečo sa Kámo, ja som začal klikať práve tlačítko na skenovanie. Po letálku. Ja tiež. David, ty si kde? Niekoho som podkopal. Ja sa pustím vodu, neboj sa. Samo, Potrebujem jedlo, chalani, ja zumriem, fakt. Kvety mám. Poď si naloviť ryby. Ja som Poď si si ulovil ryby. Poď si naloviť. Salamu alejkom. Poď si naloviť. Salam Už nie, David. alejkum, Už nie, David. salam. Čo? Lebo Už nie, David. Hoši, poďte sem, to je cool, toto. Kde je Ja som videl ten vodopád. Kde je Samo?
Kámoška. A tu kebyže ideš, tu bývame, no tak tady to by išli také schodíky. To by bolo cool. Nebudeme tu bývať. To je strašné. Ale hovorím, Toto je škaredý bar. Tu pre mňa za mňa bývajú taký oni. Pod kanále, ja tu bývam. Bratu, ja sa ti... Terminátor. Predko na vrchu hory. Prečo máš Terminátor meno? Ja sa ti David, ja sa ti zabývam aj na jedna Vtedy, keď som pri tebe v Lade býval, tak som ti v kuse zalieval dom lávou a som ti tam spálil milión sliepok. Tak si pamätáš. Hej, a potom si mi ešte stakoval loďky na seba. No, takú pyramídu. A hry som si dal postel. Ten strom vo vode. Dobre, chalani, pokračujeme týmto smerom. Davide. Kto chce nastúpite? Naskoč. Okolo som. Ferovať chce. Ja idem staviť dom. Prečo ste traja na jednej lodi? Prečo nie? Co ferujem? Keď chceš ísť s Davidom, tak choj. Kde je Samo? A ja chcem ísť s Filipom, ale ja neviem ísť hore. Medzerník. Kde je Matúš? Ja som pred vami som. Dobre, poďme. ešte zaujímavé. Samo ideme. To sú všetky farby LGBTQXXYZ Turbo Motores. Hej. Čo sú turbo motorže? No, teraz čo? No a teraz... Drift. Aha, Kripel. They say you Tokyo. Pavuk. Ne. Shrek. Shrek? To není Shrek, to je Bad Human. Čo? Však ty nemáš mačaciu angličtinu zapnutú? Oveľa prichádzaš. Ja neviem. Ja som celkom mŕtvý, lebo nemám jedlo. Ja som celkom hladný a mám 1 na Pridal si sem ten mod, kedy môže sa jeden vyspať? Áno. On potrebuje školu postiel. Mohol si sem pridať aj postiel od začiatku. Mohol si sem pridať aj kyber inventory. Goodbye, Kurník, Čo? Nič, nechťa som dropol len word, neuvedomil som si, že natáčaš, sorry. Ja som nič nepočul, takže to je v pohode. Kreper a veľa ďalších. Matúš, nenatáčaš? Ja natáčam, áno. Ty? A ja? Mne sa nedá vyhrať. Ty. A ja natáčam ryby na hadice. Pod nami je veľká kejvka. A tam Čo som povedal? Máš X-ray zapnutý? Nie. Fakt, X-ray, Vieš to, Ale mne sa už nedá bežať. kde máš proste random Matúš, sakura strom, tak pod ním je. Matúš, stoj. Matúš, obzri sa, čakaj ma. Už idem. Super, ten debil ide na lodi. Kde ste? Do kejvky. Tak sme išli Kde rovno. sme? Fúha. Vidím vás. Vidím vás. Umrieme na hlavu. Aha, vyviezol z čiernej. No, vlastne nič. Poďme si uloviť nejakú korytnačku. Čo? Ryby! Ryba. Mne Ako prosím robí ťa. ryba? To sa Ryba nepatrí. Ryb. Ryba robí Ujebali. Vy ste vystrašili všetky ryby, kde sú? No ja si. Matúš, iba ty vieš loviť ryby do ryti. Iba ty vieš loviť ryby. Zaptol Ty si ľadca. ryba. Ja nemám hunger, ja neviem plávať rýchlo. Lebo ja vám môžem dať, ja mám 4 mesa. No neviem, či na to vystačí. A nepovie. Bacha. Však teraz som to išiel povedať, no čo už. No. Ja nevedel som, že koľko ne. A vieš čo, tak nemám ti nič na srdci. A ja si pustím. Nič, Kde je Jack- Matúš? Nič, Filip, Jack kde si? Sparrow. Filip, Matúša sme tam nechali vzadu. No. Ďakujem. Matúša sme nechali vzadu. Matúš vám navodil večeru. ale jasné, Matúš si tam, no to je Čo jedno. sa tieto modré malé rybičky? Dá sa to jesť? Nie. Nedá sa to jesť? Matúš, nájde... Dá sa to jesť. Čo klameš? Aké malé modré rybičky? To sú také malé tropické rybičky. Je Nemo Fish, alebo ja neviem, jak sa to volá, čo vyzerá to ako Nemo, keď je to v inventári. Čo sa točí? Kde vlastne ste? Ja neviem. Kde si ty? My sa tu točíme. Ja som tam, kde sme prvýkrát skočili do vody. My sa tu točíme. Tak choď rovno, bež rovno. Ja si varím jesť. Tam je hlava, musím dobre Ja ti idem oproti. David, kam si zdrobil? Preč? Či dáme nejaký... Čo dáme nejaké tie veľké hory?
Dal by som tak, že by sme dali veľké hory a potom tam na nejakom poli by som to spojil. Bratu, ja si pamätám na jednom serveri, čo sme mali, no tak ja som mal taký dom, v ktorom bola cestička do jaskyne a v tej jaskyne bola podvodná jaskyňa a tam boli tie bublinky a to som mal veľmi rád tam. To bolo super. Wow. Nie, počkaj. Matúš. Prečo si mi ukradol uhlíky? Potrebujem uhlíky. Ale vráť mi tie moje uhlíky. Rix, furt s bokem. Tak tam bola jedna. Nebola tam jedna. Ako viem rozdeliť polku? Dobre, ako viem rozdeliť polku? Nepamätám si. Daj mi prosím ťa nejaké, nak mám na torčky. Ja sa snažím, lenže ja neviem ako mám rozdeliť polku. Kvečkom vyhadzuješ po jednom. Tak Hoď nejakých pár mám na... Pravím, Tu myslím. máš. Ďakujem. Your present. Ďakujem, podači. Your present. Vravím. Pravím. Praví, že... Poďme. Uí. Hýbaj, David. Kam ideme? Ja nechcem. Monkey doesn't twerk on your face. Čo? Poďme to auto dolova, chlapi. Aká We are strela. you again. Aká strela, A sugar cane, Neporazí. daj som. Sugar daddy, lol. Sugar daddy. Inak David, No? prečo ideme za tými dvom? Za tými Matúš, dvom? ticho. Kde ste? Áno, ticho a ideme. Au! Hoši, Rýchlo. Bež. TNTčka? vy ste... Rýchlo do Ste svine. T-čkového templu. Ticho, David. Ticho, David. Zastav. Sam je taký kripel, že on tam skočí. Čujte. Ja mám Ja som videl posledničku. toľko videí. Nie. Urobím To sme doma. Ale nie, čo si, nie som kár. Kto Fell zomrel? from a high place. Hodím ti tie veci hore, Felix. Ty si taký ten. David! Prečo si ho zabil? Prečo si ho zabil? Ja som mal posrdiečko, ja som vám to vravel, ja som zasa pri tom vraku lodi. Čo bude tu robiť? Chalani, Dobrý. počkaj, poď hore, Felix, ale počkaj, čo si mal za veci, kde si mal? Uhni Matúš, alebo kto tu je? Filip, choď tahet. Ale čo? Ja ti to dám do bedni, Felix. Nie, Môžete si prestať nočiť skákať. Môžete. retardovaný. Nie! Felix, Pomoc, dám ti to. pomoc. Si jebliny Felix. pičo. Funguje tu, že TP? Nie. Nie. Prečo? O boha. Ja nemám Jak mám ísť von? blok. Ja nemám blok. Nie. Poď už. Au. Dobrý. Dobrý. Poď hore, Poď sem, Felix, dám ti veci. Tu má niekto veci, tu sa niekto rozplacol. To... Filip. Tom. Čakaj, ja si tu Jasné, ťažím. že stojíš na mieste, ale ako náhle ja sa ťa pokúsim zjesť, tak proste začneš utekať. Ďakujem. Ty zješ Davida? Čo? Pozor. Nie, Davida nechcem zjesť. Felix, čo si mám u seba? Ja ani neviem, čo si mám u seba. Co? Aha, moje veci. Väčšina. Menšina. Felix, Nemám ostatok veci. Felix, poď hore, kde si? Aj to už je moje. Tak nie, to bolo moje. Jaj? Čakaj, Daj to Felixovi, prosím ťa. Ešte mesto som mal. Malé zajace nejde trafiť. To bolo tvoje, to bolo Hej, nepoj mi tvoje. To bolo tvoje. To asi bolo tvoje. Toto Chytaj. bolo. Chýba mi tu krompáč. Kam ideš? Chytaj, a to je, chytaj. Chýba mi tu Tak. drak. Taká na nič. Aj Dobre. strana bola tvoje, aj toto bolo tvoje. Dobre. Ostatok. Polovicu veci z toho som nemal, ale dobre. Poďte už. V pohode. Boha váš. A kde ste vy? Ja vás nevidím. My sme Zavolám. šli tam. Ja vás nevidím. Kde ste? My sme Ja vás išli tam. nevidím. Nepamätám, Meka alebo... Prosím. Meka. Mekáč. Strašne veľa tých oných. Bubákov. Červený viesok. Niečo, kde sa Bedland. stalo tých... Môžem sa vyšťať naň? Aha, láva. Ak sa nám vyštím, no tak promenie sa na žltý. Oho, našiel som oné, minecarty.
Presne Mineshafty. Presne to hľadám. Tam bude jedlo. Čo? Čo? To, čo našiel, tie bane. Aha, vidím. Baníc? To, čo ja hľadám. To sme my všetci, baníci. Ty si baníc. A spawner. Baník. Kde ste? Ja som v strede nejakej jaskyne, som sa stratil. Našli sme spawner na pavúkov zo som. Samo ho našiel, ja som prišiel. Ale mám 1,5 hápka. Ja umiem. Jej. David, Tak neumieraj, lol. mám také meso. Imbo nadaj. Ja som sa dostal až do tajgy. Čo? To samo. Ja už som v lese. Čau. Ani nie je tajga. Nie, daj mi sem, ja chcem, nie, Tu hore. budeš môj. Yes. Hoši, stratil som sa. Počkaj. Ty si sa stratil, ja Počkaj, neviem. nechaj ma ešte chvíľku. Čakaj, kde ste? Dobre, tu už aj... Dobre, ja som našiel proste hory osudu. Chlapci, mám 1 hápko. Chlapci, ja neviem, kde som. Aha, tam je nejaké meno. Ty v piči. Aha, to je ten, ja nemôžem, to je ten čierny degeš. Ja tu umriem. Podo mnou, čo má jedno srdie. Kebyže ho buchne, myslíš, že zomre? No tak nič. Hovníval. David, Není ty... Hovnivar, to je ten Karmalinos, jak sa volá ten... Čo je tu? Chlapatnica! David, nechceš jedlo? Teraz som našiel v bedni jedlo. Chceš jedlo? Potrebujem veľa jedla. Dáš mu glowberries. Dáš mu glowberries, že? Terminátor, daj mi papať. No. Ak ti to pomôže. Našiel som tu Matúšovú horu. A ja vás chcem... Kde sú... Ešte som našiel ja. Ešte som nenašiel. Už chápem, čo myslíš hora osudu. Tie tropical fishes nejde variť, to je doznanie. Nejde. Ryby? Tak to je, na čom je rybička, ktorá sa nedá počuť? Mňa by strašne zaujímalo, že kde je Felix s Matúšom, akože, ale... Nejakože. Mňa by strašne zaujímalo, kde som ja. Minus 600, minus 1000, To nie sú prasce, 600. to sú nejaké ružové... David, ty si Matúš, stoj. 600. Čo? To je v krabici. Aké červíky? Tebe čo je? Tu sú nejaké krabice chodiace, čo Ja zabíjajú. vravím, že sú to hovno. David, ty kam ideš? Daj mi. Aké hory? Zabil som to, ale nič to nepadá. Máte hovna v hlave. Matúš, polož prosím ťa tu pec. David, No, čakaj, čau. ja nemôžem sprintovať. Keby si to aspoň padá meso. na vypekanie? Nemám nič na vypekanie, mal som 2 zajacie mesa, ktoré som práve zedol, nemám nič. Ale ako myslím... Jaj? Mám 2 uhlíky. Ale nepovie mi nie do... Ach jo. Odporúčam zakopať sa do zeme. Nechcete ma niekto portnúť, prosím vás? Ani viete čo, ja urobím, že... Puf. A už je po noci. Ďaká. Nechcete ma niekto Musím sa zakopať. Salam aleko, salam. Salám. Dobre. Idem sa učiť, ako fungujú... Ja som Aha, tu je zabudol... tá trhlina. Uminio, Ako papa, fungujú ente. spodky? Ja som zabudol už. Dobre. asi. Ako fungujú fucking... No, to sa mi nechce učiť. Viete som mi, že zabudol, kde Kde ste? ste? Chalani, ja som pri takom jazere. A hento. X, Y... Uhlíky. Ja neviem, kde sú. A vidím to jazero. Počkaj, nie. Ešte vláde. Minus 500 000. Ja som na minus 700, minus 1700. Ja neviem, kde som. Ja neviem, Ja som sa kde tiež. som. Ja sa tiež srdčím. When I see Tade to mám. you again. 270 1835. Prišiel som pár uhlíkov. Hello. Čo som sa strotil? Rozmýšľam, že tu si idem trošku branch mine po železo spraviť. Branch mine. Mine Chalani, branch. ste v tej veľmi oranžovej, alebo v tej klasickej? Oranžovej. Orange. Pomaranč. Bavím sa na loďke. Pomaranč. Keď ma uvidíte. Prosím, povedzte, keď ma uvidíte, ľudia. Hlavne sú na minus 850. Aha, Minus Felix tu hneď 1900. predo mňa je zlato. A kopa zlata. Ja som Dva viac... bloky odo mňa. Ja som v tom jazere, čo si hovoril. Ja som pri Počkaj, nemôžem ešte kopať zlato. Čo? To jazero nikam nevedie. Fucking.